Je piatok 17. apríla, vitajte pri najnovších správach. Podľa aktualizácie z dnešného dňa o 15. hodine v Srbsku je zaregistrovaných 5690 prípadov nákazy koronavírusom. Za posledných 24 hodín bolo testovaných 3094 osôb, z čoho 372 vzoriek bolo pozitívnych. Od začiatku epidémie bolo v Srbsku testovaných 32566 ľudí, doteraz zomrelo 110 pacientov a vyliečených máme 534 pacientov. V Srbsku sa začalo s výrobou lieku chlorokin, ktorý sa používa na liečbu koronavírusu, vyhlásil prezident Aleksandar Vučić. Podľa jeho slov ide o kľúčový liek pri liečbe tejto choroby a prezident pochválil farmaceutický podnik Galenika a jeho zamestnancov. Tým, že výroba sa realizuje v našej krajine, pre občanov bude zabezpečené dostatočné množstvo lieku. Chlorokin nie je novinkou, už v minulosti sa používal na liečenie malárie. Lietadlo spoločnosti Air Srbie A319, ktoré sa vrátilo z Berlína a Frankfurtu, pristálo dnes na Belehradskom letisku a na palube viezlo 144 Srbov, ktorí ostali uväznení v cudzine. Podľa vyhlásenia letiska Nikolu Teslu v pondelok ráno z Bernu a Zürichu vyštartuje smerom do Srbska po jeden autobus s našimi občanmi, ide asi o 50 cestujúcich. Veľvyslanec Srbska v Moskve Miroslav Lazanský povedal, že v tejto chvíli registruje 85 záujemcov občanov Srbska, ktorí by sa z Ruska chceli vrátiť domov. Aj oni by sa mali letecky vrátiť do Belehradu v pondelok 20. apríla s medzizastávkou v Bratislave, kde pristúpia ďalšie občania Srbska. Minister školstva Mladen Šarčević vyhlásil, že do konca školského roka sa žiaci nevrátia do školských lavíc, aby pokračovali v riadnom procese výuky. Vysvetlil, že mimoriadne opatrenia budú platiť približne do konca mája, počom čoskoro nasledujú letné prázdniny, preto do konca tohto školského roka sa deti do svojich tried nevrátia. V Starej Pazove je doteraz registrovaných 24 prípadov nakazenia koronavírusom. Od začiatku epidémie zomreli v našej obci traja ľudia, u ktorých bol potvrdený COVID. Išlo o osoby staršie ako 65 rokov a trpeli aj ďalšími ochoreniami. Pozitívnou správou je, že za posledné 3 dni v našej obci nepribudol ani jeden nový prípad. Mislim da se zaista dobro borimo sa ovim virusom koji je jako nezgodan neprijatelj, tako da kažem. Tu je dosta zaraženih i zdravstvenih radnika koji rade u Beogradu, a žive na teritoriji naše opštine Nove Pazove, Novih Banovaca i cele, faktički cele opštine rade u Beogradu. I naravno ta blizina i povezanost sa Beogradom s nama je velika opasnost. U celom Sremu u posljednja dva dana nema zaraženih i to je jako dobro. Poruka građanima je da se drže onog što struka i doktori propisuju, to je najvažnije i što govore, jer pre svega još malo da izdržimo, da ostanemo kod kuće, mislimo da polako se dobija bitka sa virusom i da ćemo na kraju, daj Bože da ne bude više ni zaraženih, ni preminulih i da ćemo na kraju, kažem, polovinom narednog mjeseca maja moći da živimo normalno. Kancelária mládeže v Starej Pazove je od začiatku vyhlásenia epidémie súčasťou obecného krízového štábu pre mimoriadne situácie. Mládež v koordinácii s ďalšími inštitúciami pomáha starším spoluobčanom. Ide o viac než 40 mladých, medzi ktorými sú aj maloletí, ktorí ešte nedovršili 18 rokov. Okolo 20 z nich je aktívnych a zodpovedných za nákup potravín, nákup liekov, vyzdvihnutie dôchodkov, platenie účtov a služby ponúkajú dôchodcom alebo ďalším jednotlivcom v nevyhnutnej situácii, ktorí majú zákaz vychádzať z domovou. Odkedy vláda rozhodla, že dôchodcovia si môžu raz týždenne výjsť nakúpiť sami, kancelária mládeže zaznamenala mierny pokles služieb. Štáb pre mimoriadne situácie aj dobrovoľníci budú mať službu aj počas pravoslávnej Veľkej noci a ak občania majú potrebu, treba kontaktovať číslo 022 311 999. Verejnokomunálny podnik Čistoča aj počas trvania mimoriadneho stavu vyváža smetie z našich domovov. Avšak za posledný čas boli zaznamenané oveľa väčšie množstvá smetia, ktoré bolo potrebné odviesť. Riaditeľ Čistoče Jovica Gagrica sa pre RTV Stará Pazova vyjadril, že kým pred vyhlásením mimoriadneho stavu sa z domácnosti vyvážalo denne okolo 120 až 130 tón odpadu, teraz ide až o 170 až 200 tón denne. Preto vyzval občanov, aby zvážili svoje konanie a aby uľahčili
prácu zamestnancom čistote. Počas pravoslávnych veľkonočných sviatkov sa smetie z domácnosti nevyvážalo dnes v piatok a nebude sa vyvážať ani v pondelok 20. apríla. Počas sviatkov sa budú vyprázdňovať len veľké kontajnery a polopodzemné koše. Pohrebná služba, ktorá patrí pod VKP Čistoťa, má službu 24 hodín denne. Na pohreboch sa môže zúčastniť len najbližšia rodina v minimálnom počte. Platobné okienka sú zatvorené, preto všetky platby a tiež dlhy môžu občania riešiť elektronickou platbou alebo platbou na pošte. Pravoslávni veriaci si dnes pripomínajú Veľký piatok ako znak spomienky na deň, kedy bol ukrižovaný Ježiš. Pretože pre veriacich je to deň veľkého smútku, dodržiava sa prísny pôst a v tento deň by sa nemali konať veselé oslavy. Podľa tradície by sa v tento deň nemali robiť ani práce v domácnosti, na záhrade, na dvore či v poli. Vo všetkých pravoslávnych chrámoch sa liturgie kvôli koronavírusu konali bez prítomnosti veriacich. Čo hovoria meteorológovia, v sobotu polooblačno, viac slnka ráno, neskôr počas dňa pribudne oblakov. Teploty od 11 do 25 stupňov a slabúčky vietor pocítime prevažne z juhu. V nedeľu polooblačno, podvečer je možný aj slabší dážď, teploty takmer rovnaké ako v sobotu a mierny vietor bude mať premenlivý smer. Ešte gratulácie meninovým oslávencom, sú to samí muži. Dnes má meniny Rudolf, zajtra Valér a v nedeľu Ratimír. Začal policajný čas, ktorý potrvá až do útorka do 5. hodiny ráno. Ostaňte doma a venujte sa sebe aj rodine. Pekný víkend.